Značka Mercedes-Benz je na Volant TV varená, pečená. Už som vám priniesol niekoľko úplne starších Mercedesov, mladších, ale aj novších. No ale dnes vám predstavím auto, ktoré prepája všetky tieto generácie. Je to kontroverzná trieda E generácie V211. Že prečo kontroverzná? Tak to sa dozviete priamo od majiteľa, ktorý ho vlastní. Viac než dosť rokov na to, aby nám povedal svoje skúsenosti. Zvažujete kúpu ojazdeného auta? Pred kúpou si ho overte na RPZV.sk. Zadajte VIN alebo EČV do vyhľadávania a odhalte, čo vám predávajúci mohol zatajiť. RPZV.sk. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. A na to, že to je diesel, tak to je úplne že krásne otlmené. Vítajte priatelia na palube Mercedes-Benz triedy E generácie V211, alebo niekde označované aj ako S211. S by podľa logiky malo byť, že sedán a V ako vagón by mal byť kombík, ale je to v realite úplne opačne. No a vedľa mňa je Robo, jeho dlhoročný majiteľ. Ahoj, vítam ťa na Volant TV konečne. Ahoj. Je to podľa mňa tak nadčasový dizajn, znútra, zvonka. A keď tuto sedíš vnútri, akože čo ti tu chýba reálne na palube tohto auta? A začneme tým, že koľko rokov máš toto auto? Tak bude to už 10 rokov. Motor je tam 3 liter 6 valec turbo diesel. 280 CDI a 140 kW. Čiže nejakých 190 koní. Na newtonometrov tu máme 440 už pri 1400 otáčkach za minútu, takže aj na tú dobu veľmi slušné číslo, ešte aj dnes je to veľmi pekné. A teraz začneme asi tak z hurta, že za tých 10 rokov, čo toto auto máš, teraz máme koľko na budíkoch natočených? 314 000. Veľa fanúšikov Mercedesu by povedalo, že to je tak v zábehu. Akurát. Ja som začal toto video konštatovaním, že je to kontroverzná generácia a áno, na Volant TV už ste aj videli, x rokov dozadu som mal video o 211-ke, tam ale bola úplne iná motorizácia, aj karosárska verzia, tam bol sedán, benzín. No a tuto máme naozaj taký akože rodinný ideál, obrovské auto, komfortné auto. Tých problémov, s ktorými sa borila táto generácia, bolo veľmi veľa. Naozaj od samého začiatku, pretože priniesol Mercedes niekoľko nových vecí, napríklad vylepšený brzdový systém, ktorý poznáte pod skratkou SBC. Mal si problém s tým SBCčkom? Zatiaľ som problém nemal, akurát boli menené magnetické krúžky, ktoré odhnili, odpadli vzadu na kolesách na náprave, takže to hlásilo chybu aj s ESPčkom a takisto aj s tempomatom, ktorý nefungoval, ale samotne s tým systémom brzdovým zatiaľ nie, ale mi bolo povedané od môjho technika, tak je tam nastavený interval určitých stlačení brzdového pedálu a po tomto intervale, keď ho dosiahne, tak vyhodí červenú chybu auto a bude musieť ísť na repas tento systém, takže toto ma ešte asi čaká. Ty ho tu máš, lebo ty máš ešte tú verziu pred faceliftou, ty máš ročník koľko? 2005, koniec roku, myslím, že október, to bol zlomový rok a od roku 2006 už bol facelift a už to tam nedávali. Táto generácia mimochodom začala sa vyrábať v roku 2001, odišla v roku 2009. Predchodca bol V210, nástupca V212. Obidve auta ste už na Volant TV videli, dokonca v niekoľkých verziách. No a teraz určite veľa ľudí bude zaujímať, že OK, že čo to žerie? To akože opäť preskočíme z témy na tému. No tak ja väčšinou s tým jazdím diaľnice. To znamená, že idem za tých 6,5 litra, od 6,4 do 6,7 sa na tom dá jazdiť tých 130, 140 úplne v pohode. No a v meste samozrejme to žerie viac, no možno okolo tých 10, ale keď sa ide okresky, nejakých tou 90-kou, dajme tomu 80-90, tak dá sa ísť pod 6, 5, 8 som mal spotrebu. Mal si ty nejaké problémy, čo sa týka spoľahlivosti, napríklad v motore? S motorom zatiaľ musím poklepať nie, ale boli tam iné veci, ktoré trebalo riešiť. Zadné mechy. Toto je taký hybrid vlastne, vpredu má pružiny, vzadu má základné vzduchové vankúše mechy, ktoré dofúkujú vlastne zadok podľa zaťaže v kufri. No a tak tie boli problematické, tie fúčali, tie išli na výmenu obidva. Čo stojí mech na toto napríklad? Myslím, že to bolo okolo 250-300 eur, není to až také hrozné. A v porovnaní s tými novými modernými mechmi, čo viem, že tam sa to hýbe okolo 700-800 eur jeden mech, hej, takže... OK.
No a napríklad kompresor, menil si tu, čo dofukuje tie mechy? Áno, to som takisto menil, aj kompresor, asi 2 roky dozadu. To auto potom má tendenciu klesať, hej, keď je niekde problém, buď ten kompresor, alebo aj samotné mechy. Keď stojíš 4-5 dní bez pohybu, tak vlastne zadok začne padať. Hej. Aj určite Mercedesy sa dajú pozrieť niektoré, že majú padnuté tie zadky, niektoré aj predky, keď majú vlastne celý systém Airmatic. Určite z tohto obdobia Mercedesy mali obrovský problém s koróziou. Tak sa pochvál. Áno, hrdza. No. Začalo to u mňa na zadnom skle, pod zadným sklom, ako je stierač, tak tam začalo chytať hrdzu. Viditeľná hrdza potom bola ešte okolo blatníkov, tam to začínalo, ale ako nebolo to nič také hrozné. V jednu zimu mi začalo vlhnúť koberček u spolujazca, kde som vlastne si myslel, že mi zateká cez dvere, no ale výsledok toho bol ten, keď som dal koberec von a tam pod tým je taká odhlučňovacia izolácia, no a to bolo celé vlhké a zo spodu bola prežratá diera. Takže to som komplet dával robiť podvozok, kde boli prahy zožraté, takisto aj vlastne ten spolujazdcovo miesto pod nohami bolo vyžraté tiež. Taký trojuholník 5x3x2 cm, tak to išlo všetko, muselo sa vlastne dať spraviť. Dal som to spraviť takému šikovnému chalanovi v Budatine. OK, takže šikovný človek. Áno. Čo ale šikovný človek nebol, to si dal preleštiť karosériu niekam, to nebudeme menovať, ale ak to pozeráte a spoznávate sa, tak hanba vám, pretože tak dodziganú karosériu po detailingu som ešte nevidel. A dokonca ty máš ešte takú vec na tej kapote, tam je proste normálne, že ostrá čiara cez stred kapoty a mne to aj hneď tak akože napadlo, že toto asi bude ono, že na čo sa to vlastne pozeráme? To je presne páska, ktorá bola daná na video na Instagram, keď si robili promo vlastne z toho auta, aby bolo ukázané, hej, že strana, ktorá už je vyleštená a strana, ktorá nie je vyleštená. Ja som o tom nevedel, lebo keď to auto som prebral, tak bolo naleštené, navoskované, paráda, ale ukázalo sa to časom za pol, 3/4 roka, keď to zliezlo dole. No a čo sa týka ešte servisu, tak hneď ako som to auto doviezol, lebo bolo dovážané zo zahraničia od rodiny, to som sa bál, že ako budem servisovať Mercedes, lebo však oficiálne v servisoch tam sú veľmi vysoké sadzby hodinové, no ale nakoniec som zistil, že tým, že to je aj starší model a dá sa nájsť servis aj v rámci Slovenska neautorizovaný, ktorí vedia, čo robia. Našiel som jedného chlapíka v Novom Meste nad Váhom, ktorý fakt, že dlhé roky sa zaoberá servisom len Mercedesov. Takže nebol naozaj, že so servisom tohto auta dalo sa uservisovať všetko, aj náhradné diely zohnať? Áno, jasné, všetko sú aj aftermarkety, ktoré sú v kvalite dosť dobrej, takže... Ak by niekto rozmýšľal nad práve touto generáciou, odporúčil by si ju? Toto je moje prvé auto, takže ja k tomu mám určite nejaký vzťah, ale akože ja som s ním veľmi spokojný, jazdí sa nám dobre. Bolo také obdobie, možno rok, dva, kedy fakt tá elektronika blbla, že to hádzalo chybu. Prišiel som zo servisu a za mesiac hodilo ďalšiu chybu, takže bolo to také frustrujúce, ale prekonal som to a teraz už to auto nemalo nejaký takýto problém s elektronikou, čiže trebalo pomeniť asi tie moduly, ktoré odišli, no a teraz to auto ide v poriadku. V roku 2001, keď prišiel toto Ečko, tak superilo samozrejme s hlavným nepriateľom z Mníchova, to bolo BMW Radu 5 generácie E39. Tu neskôr nahradila tiež kontroverzná E60. Ty keby si porovnával toto a povedzme, že tie Bavoráky z tej doby, ktoré sa ti najviac páči? No mne sa všeobecne moc BMW nepáči, takže ja som ten medzi vybrať si BMW a Mercedes, mne sa vždy páči viac Mercedes. No za mňa by to bola veľmi ťažká voľba, pretože E39 mám strašne rád. Je to naozaj že jedno úžasné auto, ale ja som vždy chcel tento Mercedes a toto je opäť auto z tej kategórie, vždy som to chcel a nikdy si nekúpil, tak ja som rád, že dnes sa vozíme aspoň v tomto aute. Doteraz sa mi páči. Exteriér, interiér, tá vlna ako nadväzuje na dvere, na prístrojku, to aké to má sedačky, ako to je nadizajnované. Fakt krásne auto. Aj teraz, ak fičíme mimo dedinu, to je tak utlmené, tiché, komfortné. Áno, je to. Naozaj, že tie kvality tu sú. Príjemná jazda, môžem teraz mierne pridať trochu. No daj, ukáž. Ťahá to úplne plynulo, nejako to nehučí do tej kabíny, ale ten ťah to má. Keď človek pridá, tak
tak to auto ide. Tá kultivovanosť tam proste, je to Mercedes. Motory ste tu mohli mať 4-valcové, 5-valcové, 6-valcové, 8-valcové. Potom ešte existovalo auto CLS, teda 219, čo bolo také coupé sedán odvodené a postavené práve na báze tohto auta. A bola tu jedna zaujímavosť v tých rokoch, bolo CLK. A tu panuje taký mýtus, že je to vlastne coupé od Ečka alebo Zčka. Nie je to tak, je to vlastne na podvozku Cčka, ale s prvkami Ečka. To je rebus, čo? Auta od Mercedesu vždy stáli a stoja na vrchole alebo na čele tých najbezpečnejších v rámci trhu. No a toto Ečko nebolo výnimkou, pretože v roku 2002 pri testoch Euro NCAP dostalo koľko hviezd? 5 z 5. Takže naozaj veľmi bezpečné auto a podľa mňa do dnešných dní. No a vráťme sa teda k nepopulárnej, neobľúbenej téme pre fanúšikov Mercedesu a to sú tie problémy, ktoré vás tu mohli stretnúť. Už sme hovorili asi tie dva najčastejšie. Potom tu boli veľké problémy s elektronikou, ktoré sa prejavovali vo všetkých smeroch. Mi vypadávalo to ESPčko a to elektronika práve naopak pracovala správne, lebo senzor vyhodnotil to, že odhnil ten magnetický krúžok vzadu na naprave, takže pred tým faceliftom kvázi už nejaké roky to bolo, tak niečo možno vyladili, hej. A hlavne ty si to kúpil zo zdroja, ktorý to chodil servisovať pravidelne. Áno. Takže je dosť veľká šanca, že tie problémy tu niekedy boli, ale boli v oficiálnom servise odstránené. Môže byť, no. Pri veľkých motoroch benzínových, napríklad pri tých V8, boli problematické silent bloky. Ty si tu riešil nejaké silent bloky pri tom dízli? Áno, menil som, hej. Máme tu aj automatickú prevodovku, lebo keď si predstaví Mercedes hlavne takéto väčší, tak to je kultivovaný motor, pohodlný podvozok a automat. Tuto manuál, aj keď sa dávali, mohli ste si kúpiť, ale ty tu máš automat, myslím, že by si ani nemenil. Určite nie, to je vlastne vtedy novinka, čo vyšla 7 G-Tronic, takže toto je nainštalované a... Má si nejaké trable s tým, alebo? Nemal som akurát, keď som to kúpil, tak zistil som, že nebol menený olej v prevodovke, keďže Mercedes udáva, že to je doživotný olej, čož doživotný je asi tak, že to je na životnosť auta, čo je myslím 5 rokov, alebo tak nejako to majú nastavené. Vymenil som to zhruba po 200 000 a teraz vlastne mám tam cyklus nejakých 60 000 a za nejakých 10 000 budem znova meniť. A čo je ešte fantastické na tomto aute, my tu stále ospevujem vpredu, ten komfort jedno s druhým, ale to nie len vpredu, to je vzadu. Tie sedadlá zadné sú naozaj že veľké, pohodlné, viem si predstaviť, že aj vzadu sa voziť a úplne najviac ma prekvapilo, že keď si otvoril kufor a zložil si tie sedačky. To je normálne, že obrovské letisko a si hovoril, že občas sa to aj vyspíš, keď ideš na nejakú akciu, že je to úplne v pohode. Áno, ja mám vlastne spravený madrac na mieru, 220 cm dlhý a je to taká zaujímavosť, že dajú sa vyklopiť vlastne sedáky zadné, dajú sa vyklopiť a dajú sa aj komplet odcvaknúť, sú tam zacvaknuté. Je to 3-4 minútová akcia, vycvaknú sa komplet von a zadné opierky sa zložia a je rovina. Je komplet rovina a dá sa tam pekne vlastne položiť ten madrac a vyspať sa tam. Čož už aj keď som pozeral na novšie Mercedesy, tak takúto rovinu nenájdete. Všade, keď sa sklopia tie zadné sedačky, tak mierne to ide do šikminy. A musím sa vrátiť ešte k ďalšej veci, ktorú mám strašne rád na Mercedesoch z tejto doby a to je to čalúnenie bočné. To je taká perinka. A našli ste to opäť v celej škále modelov a malo to aj už spomínané CLKčko. Jedinú vec vlastne, na ktorej vieš už túto, že podlieha nejakému opotrebeniu, tak to je sedačka vodiča. Áno. Ale ešte nie je, že úplne roztrhané, je to ešte zachrániteľné a dá si aj obšiť ten volant, respektíve dá si tam takú koženku na ten volant, ale iné, ako na tom interiéri to veľmi nebadá, že by tuto nejak to podliehalo veľkému opotrebeniu. Hej, ten volant časom začal zachádzať, ako to niekto používal alebo držaný, tak som hľadal, čo by som tam dal a našiel som takúto, je to koža, nie je to koženka, už to má tiež možno 7-8 rokov. A je tu veľa vecí v tom interiéri, ktoré Mercedes robil inak ako v predchádzajúcich generáciách. Samozrejme už tu je vidno moderná ruka, už keď si pozrieme napríklad to ovládanie klimatizácie, keď už si pozrieme celý ten infotainment. V tej dobe to bol naozaj krok dopredu a veľmi sa mi páči, ako sa tuto otvára ten CD menič, že vlastne vy ho pekne vyberiete spoza tej obrazovky a potom pekne naspäť.
Harman Kardon tu máme, hrá to dobre, predpokladám. Rozmýšľal som, že tam dám nejaké Android rádio, ale potom som od toho upustil, lebo je to riešené cez optiku, takže bola by to len komplikácia a ten zvuk by nebol taký, ako je tam s tým pôvodným rádiom. Na 20-ročnom aute, cez 300 000, si s ním aj spokojný. A ak by si kupoval teraz nové auto, išiel by si opäť do značky Mercedes? Mám to už 10 rokov, ešte nejaké roky, teda plánujem na tom pojazdiť a potom by som už chcel fakt prejsť na niečo modernejšie a teda chcel by som prejsť na nejaké elektroauto, ktoré už bude to iná generácia toho jazdenia, vozenia a Iný svet zase. iný svet, presne tak. OK. No dajte nám vedieť vy, ako vnímate túto generáciu Ečka. Či je to aj vo vašich očiach taká kontroverzná vec, alebo či to beriete, že OK, je to typické Ečko, typický Mercedes. Z môjho pohľadu teda naozaj nadčasové krásne auto. I keď, ak by si mi dal na výber, že do garáže, či toto, alebo práve tú V124, tak asi by som sa priklonil tam, ale zase viacej sa mi páči toto ako predchodca V210. Dúfam, že toto je len ďalší v rade tých dnes už klasických Mercedesov. Ak máte akékoľvek otázky, či na mňa, na majiteľa, píšte ich dolu pod video. No a my sa vidíme len dlho. Ahojte. Díky, čaute.